takou zaujímavosťou, nepríjemnou je, že tie scény sa odohrávali. Sme točili teda za Bratislavou Stupavia, sa točili zase na preskačku vďaka pandémii, takže veľa tých exteriérových vecí sa muselo veľmi pracne a nákladne odsnežovať, pretože ono zrejme není vidieť na tom výsledku, ale to bolo celé to okolie ako od záberu po záber bolo prakticky zasnežené. To je taká realizačná záležitosť. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.